Hrať Minecraft sám môže byť nuda, preto ťa dnes naučím, ako si vytvoriť server zadarmo na každú verziu a ako si do neho vložiť módy či pluginy. Server si budeme vytvárať na vlastnom počítači, čo je oveľa lepšie ako Aternos, pretože u toho musíš dlho čakať v rade na vytvorenie, si limitovaný na 1 GB RAM, servery často sekajú a tvoj svet môže mať len 1 GB. Pričom môj posledný vanilla server mal 18. Keď už vieme, čo chceme robiť a prečo to chceme robiť, môžeme sa naučiť, ako to robiť. Poďme na to! Ako prvé si musíme stiahnuť Minecraftový server. Ja budem vytvárať fabrikový server, ale postup je rovnaký pre klasický Minecraft, Forge, Bucket, Paper alebo Spigot. Server si stiahneme z oficiálnej stránky fabriku. Keď klikneme na Download for Windows, server si vyložíme na plochu, rozklikneme ho, vyberieme možnosť Server, nastavíme si verziu, na ktorej chceme hrať, ja dám 1.21, lebo je teraz nová, toto meniť nebudeme a nastavíme zložku, do ktorej to chceme inštalovať. Pre mňa to bude tento server na ploche. Dáme Install a počkáme si. Fabrik nám vypíše, že nám chýba ešte jeden súbor, tak klikneme Download Server Jar. A kým sa to bude sťahovať, skopírujeme si tento príkaz. Ctrl A, Ctrl C. Dáme Done a toto zavrieme. Máme vytvorený server v tomto priečinku. A teraz ho potrebujeme spustiť. Klikneme pravým, dáme nový a dáme textový dokument. Pomenujeme ho Start. Rozklikneme ho. A napíšeme do neho ten príkaz, ktorý sme si skopírovali. Dáme Enter a za to napíšeme Pause. Veľmi dôležitá je táto odrážka, pretože záleží, koľko gigabajtov tomu chceme dať. Toto číslo závisí od vášho počítača. Keď kliknete Ctrl-Shift-Escape, otvorí sa vám Task Manager, v ktorom keď kliknete na túto ikonku a potom pôjdete na memory, ukáže sa vám takéto okienko, kde máte svoju ramku. Tuto je napísané, koľko máte dokopy RAM. A tuto je napísané, koľko máte RAM voľnej. Orientujete sa cez túto voľnú RAM. Teda serveru viete dať len voľnú RAM. Neviete jej dať tú, ktorá sa už používa. Ďalšia dôležitá vec je, že tomu nedávate všetku svoju voľnú RAM. Odporúčam dať tak polovicu. Ja keďže mám 19 voľnej ramky a toľko nepotrebujem, ja dám serveru 4 GB. Myslíte ale na to, že čím viacej hráčov tam bude hrať, o to viacej ramky musíte dať. A keď máte priveľa fariem, duperov, bude to zaberať práve túto ramku a časom to môže sekať. Ďalšia vec je, že modpacky vyžadujú oveľa viacej RAM. No na stránke modpacku väčšinou býva napísané, koľko tomu máš alokovať. Mne teda úplne stačia moje 4 GB, odporúčam dávať 1 až 2 GB pre server, keď to chcete hrať pod 5 hráčov, 4 GB, keď chcete hrať modpack a 6 až 8, keď chcete dávať event pre napríklad 50 hráčov. Viac ako 8 GB určite potrebovať nebudeš, ak áno, tak pravdepodobne na server, ktorý bude musieť bežať 24/7, čož tento nebude. Server máme teda nastavený, toto môžeme zavrieť, klikneme na start.txt a dáme ho premenovať na start.bet. Klikneme na áno. Keď nevidíš extensiony, klikneš sem, dáš na show a dáš file name extensions. To ti ukáže to .txt. Teraz už môžeme spúšťať náš server. Server sa nám síce spustil, ale ukázal nám to takýto error. To znamená, že nemáme nainštalovanú najnovšiu Javu. Vôjdeme teda na túto stránku, ktorá je tiež v popise. Klikneme si túto na Windows pri najnovšej verzii a stiahneme si x64 installer. Spustíme ho, klikneme párkrát na Next a počkáme, než sa to nainštaluje. Dáme Close a môžeme znovu spustiť náš server. Server sa nás síce spustil, ale hneď sa aj sám zavral. Je to kvôli tomu, že musíme odsúhlasiť používateľské podmienky. Jednoducho klikneme na EULA a prepíšeme False na True. Uložíme si náš súbor, zavrieme ho a znovu spustíme náš server. Server sa vytvára a generuje sa nám svet. Medzitým si môžeme otvoriť Minecraft a pripojiť sa na ňo. Keď hostujete cez vlastný počítač a chcete sa pripojiť vy sami, stačí tu Direct Connect napísať localhost a pripojiť sa. Teraz vidíme, že tuto napísal Vortex Join the Game a ja som spokojne v hre. Keď si chcete dať administratorské práva, napíšete OP a vaše meno. Vidíme, že som operátor a môžem si dať creative. Keď píšeme príkazy do konzole, nepíšeme lomítko, píšeme to automaticky bez neho. Server máme vytvorený, všetko nám funguje, všetko je pripravené, už potrebujeme len, aby sa na nás mohli pripojiť ostatní hráči. To sa dá urobiť dvomi spôsobmi. Keď je človek na rovnakom internete ako ty, teda pravdepodobne u teba doma, stačí jednoducho otvoriť príkazový riadok, napísať ipconfig v jednom slove, prečítať si túto IPv4 adresu a dať ju kamarátovi.
Teraz keď sa diskonektnem, pridám si server a dám tam túto IP adresu. Môžem sa spokojne pripojiť a hrať na servery. Toto ale funguje len vtedy, keď sú všetci hráči pripojení na jednom routeri. Alebo teda na jednom internete. Keď chceš, aby sa na tvoj server mohli pripojiť aj ostatní hráči, je na to viacej ďalších možností. Asi najľahšia z nich je port forwarding, u ktorého ale musí zdieľať svoju IP adresu, čo je veľmi riskantné. A preto odporúčam Ngrok. Ngrok je aplikácia, ktorá port forwarding vyrieši za teba a zároveň schová tvoju IP adresu. Jednoducho prídeš na ich stránku, vytvoríš si účet a stiahneš si ich aplikáciu. Ešte než odídeš zo stránky, skopíruj si tento out token. Otvorí sa ti takéto okienko, v ktorom dáš Ctrl V a stlačíš Enter. Týmto si sa prihlásil do Ngroku. Teraz musíš napísať správny príkaz, ktorý je Ngrok TCP / región, potom EU, pretože Európa. Keď budeš niekde inde, dáš skratku iného regiónu, ale pre nás je to jednoznačne Európa. A napíšeš port, ktorý chceš zdieľať. Základný Minecraftový port je 25565. Vieš si ho zmeniť v súbore server.properties. Jednoducho dáš Enter a vygeneruje ti to novú IP adresu. Takto ju chytíš, skopíruješ, Steyrek Connect, napíšeš tam túto konkrétnu IP adresu a dáš Join Server. A vidíš, zase sme sa pripojili. Spokojne sme pripojení aj cez inú adresu a vie tu byť aj hráč, ktorý je na opačnej strane planéty ako ja. Ukázali sme si, ako vytvoriť server a ako na ňo dostať hráčov, ale ešte sme sa neukázali, ako si ho správne nastaviť. V prvom rade všetky zmeny vykonávame, len keď je server vypnutý. Keď chceme vypnúť server, napíšeme save-all a potom stop. Všimnime si, že naša zložka je teraz oveľa väčšia. My ale hľadáme súbor server.properties. Tu sa nachádzajú všetky nastavenia nášho servera. Je tu niekoľko vecí, ktoré si ja vždycky nastavím podľa seba. A to sú: Hello Flight prepíšem na True, aby hráčov nekikovalo, keď budú mať vysoký ping. Difficulty vždycky mením na Hard, aby bolo možné zlacňovať villagerov. Sem vždycky napíšem Seed, na ktorom chcem hrať. Môžeš to ale nechať prázdne a vygeneruje ti to náhodný svet. Max Players nastavujem na ten počet hráčov, koľko chcem, aby mi na tom serveri v tej chvíli hralo, ale môžeš tam kľudne dať aj 100. Ďalej mením MotoD, čo je vlastne ten popis v server liste. Ďalšia veľmi dôležitá vec je online mod. Keď je nastavený na True, všetci hráči, ktorí sa tam chcú pripojiť, musia mať kúpený Minecraft. Keď tam napíšeme false, vedia sa tam pripojiť aj hráči z Vares. U tohto ale pozor, lebo dokým tam nemáš outmy, môžu sa hráči pripojiť aj za teba. Definitívne ale odporúčam nechávať to true. Môžeme si nastaviť aj PvP, teda či sa hráči budú môcť udierať alebo nie. A tiež si môžeme nastaviť simulation distance a render distance podľa toho, ako chceme. Render distance väčšinou mávam na 16, pričom simulation mávam na 8. Spawn protection odporúčam dať na 0, pretože keď tam bude 16, hráči nebudú môcť zničiť bloky 16 blokov od spawnu. A ako poslednú vec, ktorú odporúčam vždycky mať na true, je whitelist. To znamená, že serveru dáme zoznam hráčov, ktorí sa môžu na náš server pripojiť a nikto iný sa tam nedostane. Výhodou je, že keď hráte s kamarátmi, nepripoja sa vám tam cudzí ľudia. Súbor uložíme a zavrieme. Ďalej je veľmi dôležitý súbor mods, prípadne plugins, pokiaľ máš Spigot server alebo jeho forky, ako je Paper alebo Purple. Otvoríme mods, vrátime sa na úplne prvú stránku, ktorú sme mali otvorenú a stiahneme si Fabric API. Vložíme si Fabric API do mods a taktiež tam hodíme aj náš prvý mod, Lithium, ktorý slúži na optimalizáciu servera. Pokiaľ chceš, aby bol tvoj server čo najlepšie optimalizovaný a žral čo najmenej ramky, odporúčam mody ako Lithium, Krypton, LazyDFU, Ferrit Core, Memory Leak Fix a Server Core. Tiež veľmi pomôžu mody ako Debugify, Current Chunk Management, Fast Load a Let Me Despawn a najviacej serveru pomôže, keď predgeneruješ chunky pomocou modu Chunky. Všetky mody, ktoré som doteraz menoval, majú svoju variantu aj v pluginoch, pokiaľ používaš Spigot. Jeden z dôvodov, prečo používam Fabric server a nie verzie Spigotu, je, že väčšina pluginov existuje aj ako mody, no veľmi málo modov existuje ako plugin. Ďalej si môžeme do sveta vložiť datapacky. Otvoríme priečnok World, otvoríme datapacks a nahodíme tam akýkoľvek datapack chceme. Všetko máme vložené, všetko máme nastavené, môžeme si spokojne znovu spustiť náš server. Všetko toto môže znieť veľmi technicky a preto, ak máš nejaké otázky, niečo ti nepôjde alebo budeš chcieť niečo vysvetliť viac do hĺbky, napíš mi do komentárov a ja ti pomôžem. To už bude odo mňa všetko. Ďakujem ti, že si si pozrel toto video. Ak chceš vedieť, čo pridali do novej verzie, pozri si toto video a ak chceš vidieť, ako som prežil 100 dní v hardcore, pozri si toto video. Daj odber pre vtipné videá, hardcore modpacky a tutoriály, napríklad ako nainštalovať mody, shadery alebo si zvýšiť FPS. Maj sa pekne, zatiaľ čau.